Culture and Creative Industries Cooperation Collider je projekt, ktorý iniciuje a rozvíja medzisektorovú spoluprácu medzi kultúrnym a kreatívnym priemyslom a modernou výrobou. Vzdelávame kreatívcov, ktorých následne prepájame s výrobnými spoločnosťami, ktorí používajú pokrokové výrobné technológie, ako sú CNC stroje, 3D tlač, nanotechnológie, biomechaniku alebo inovatívne materiály. Prepájanie kreatívneho priemyslu s technologickými spoločnosťami samozrejme má veľmi veľký zmysel, pretože výsledkom tejto spolupráce môžu byť nové typy produktov a služieb, ktoré trh v podstate začína vyžadovať alebo začína ich nejakým spôsobom rozlišovať ako veľmi prínosné. My sa zaoberáme vlastne prémiovým segmentom automobilov koženými dielcami a ten odpad, ktorý my produkujeme, čo sa týka tej kože samotnej, je nám istým spôsobom ľúto vyhadzovať, to znamená, hľadáme riešenia, akým spôsobom ho dodatočne využiť. A tento projekt otvoril túto možnosť. Projekt mal niekoľko fáz. Začali sme fázou mapovania aktuálnej situácie a pripravenosti kultúrneho priemyslu. Následne sme prišli na vypracovanie Cooperation Collider konceptu, na základe ktorého prebiehali ostatné fázy. Poslednou fázou bude vlastne vytvorenie stratégie pre fungovanie a nastavenie spolupráce v budúcnosti. Firmy technologického zamerania benefitujú z tohto medzinárodného projektu aj vďaka novým nápadom, ktoré im prinesú kreatívci. Tí naopak majú možnosť obohatiť svoje skúsenosti o prácu s novými technológiami a materiálmi. Spolu s partnerom CIKE samozrejme máme záujem spolupracovať aj naďalej. Cieľom projektu bolo samozrejme vybudovať také zázemie, aby teda ten projekt mal nejakú prirodzené ďalšie trvanie. Je to veľmi náročné samozrejme, ale urobíme všetko preto, aby sme to mohli ďalej uskutočniť a priniesť Slovensku novú službu, ktorá bude veľmi prínosná pre nás všetkých. Aktívne budeme hľadať ďalších partnerov a budeme radi hlavne, keď na základe tohto úspešného projektu začnú oni priamo vyhľadávať nás. Roman Martinský, Telke.